Vážení diváci a diváčky ťažkého môžeme ísť ešte raz? Can I go one time? Next time? It's live. Live? It's live. Oh no. Pán Javorčík, ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Vy ste generálny riaditeľ na generálnom sekretariáte Rady Európskej únie. Aké veľké zviera ste? Je to, že vozí vás šofér? Alebo viete to nejako na tej škále, že Milan Uhrík až Ursula von der Leyen? Kde by ste sa... No, tak je to určite niekde medzi, ale teda ide o to, že kde medzi. Šofér ma nevozí, ale to nie je to najpodstatnejšie. Aby som to priblížil, nás v tejto budove je 3000. Šéfuje tomu generálny tajomník, teda tajomníčka momentálne, francúzska. A potom sme 11 generálni riaditelia. S tým, že ja som teraz už nejaký 3., 4. najstarší spomedzi tých generálnych riaditeľov, takže dalo by sa povedať, že protokolárne som možno niekde na 5. mieste z tých 3000 ľudí. Top 5. No, ale opäť toto nie je to najpodstatnejšie. Pre mňa je, že tu s vami sedí, takže, ale pokračujte. Skôr je o to, čo človek robí, akú má agendu. A tu si tiež dovolím tvrdiť, že tá agenda, ktorú robím, je dosť dôležitá a zaujímavá. Životné prostredie, doprava, energetika, vzdelávanie, čiže dosť také konkrétne oblasti. A to stíhate? No, niekedy človek tomu úplne nestíha, to je pravda. Ale zase to treba vnímať, že toto není všetko na mne, samozrejme, ako som hovoril. My sme ako úradníci není zodpovední za to, že to všetko vyriešime. Moja úloha je tu dať dokopy členské krajiny, dospieť nejakému riešeniu, nejakým kompromisom ohľadne najmä európskych zákonov. No a tie potom už je na členských krajinách uplatniť a uviesť do praxe. Čiže dá sa povedať, že je to trošku tak akože špecifická úloha, posunúť a dosiahnuť a umožniť dohodu medzi členskými krajinami a takisto potom s Európskym parlamentom. A čo tam máte? Máte tam dopravu, energetiku, zelené veci a ešte čo máte? Ešte je tam aj vzdelávanie a je tam aj digitálna agenda. A to sa cítite, že ste odborník a tomuto všetkomu rozumiete? No, zďaleka nie. Zďaleka nie, lebo na to jednak... mám ľudí, jak sa hovorí, v mojom týme, ktorú tomu rozumejú viac, ale skôr moja úloha je tak nejak trošku dohliadať a aj tak fungovať a snažiť sa nájsť také nejaké riešenia medzi členskými krajinami v zmysle poďme sa dohodnúť, motivovať ich k tomu a poprípade niekedy aj dojsť nejakým návrhom, aby aj tí Taliani s Nemcami, Francúzmi a poprípade Poliakmi a Slovákmi sa dohodli. Čiže snažiť sa nachádzať kompromisy v týchto otázkach. Vy ste ten Steve Jobs, ktorý proste povie, neviem, ako to máš urobiť, ale urob to. A vznikol iPhone. No neviem, či to bolo úplne také jednoduché aj v prípade Steva Jobsa, ale ide o to, že človek tiež musí skôr vnímať, aké sú pozície tých krajín, z čoho vychádzajú, prečo hovoria to, čo hovoria a skúšať nachádzať nejaké riešenia medzi nimi. Aký je rozdiel medzi Radou Európskej únie a Európskou radou a prečo potrebujeme vlastne sa v niečom radiť? Rada Európy je v Štrasburgu, to je také prvá vec. Samozrejme pokrýva krajiny od Azerbajdžánu až po Veľkú Britániu, Nórsko, čiže krajiny, ktoré sú mimo Európskej únie. Kdežto Rada EÚ je naozaj tá 27. Keď hovoríme o Európskej únii, tak to je ono. Je to jedna z 3 hlavných orgánov. To je, kde sa stretávajú členské krajiny, to znamená aj Slovensko. My hovoríme, že tento dom, táto budova, to je dom členských krajín, čiže aj Slovenska. Dá sa povedať tiež takou zase hokejovou terminológiou, že my sme tu doma, ako Slovensko tiež. Chodia sem naši ministri, chodí sem premiér, chodia sem experti, ktorí rokujú o jednotlivých európskych zákonov, o európskych politikách. Čiže tu je to miesto, kde ten slovenský hlas počuť najviac. Čiže to nie je pravda, keď sa hovorí, že o nás bez nás a že vlastne v Bruseli niečo povedia a my to musíme spraviť, že v tom Bruseli vlastne teda aj my hovoríme? No samozrejme, lebo však pozrite sa na túto miestnosť, vidíte plno tabuliek, jedna z tých tabuliek je aj Slovensko. Za tou tabuľkou sedí vždy Slovák,
ktorý má obhajovať záujmy Slovenska, má obhajovať našu pozíciu a tým ale prispievať aj k spoločnému európskemu riešeniu. Takže ten hlas počuť a je na nás a na každom, ktorý tu sedí za tým stolom, ako ho počuť. A vy sedíte kde? Vy sedíte tam niekde vzadu však? Áno, ja už teraz nesedím za tabuľkou Slovenska, sedel som za nich možno skoro 20 rokov na rôznych rokovaniach, ale teraz, keďže už som na generálnom sekretariáte Rady EÚ, tak moja úloha je pomáhať a radiť predsedníctvu. Momentálne je to Španielsko, predtým to bolo Švédsko, predtým ešte Češi, čiže ja vždy sedím vedľa ministra, treba energetiky. Pred rokom to bol český minister, minulý pol rok švédska ministerka, teda je to španielská ministerka. Čiže starám sa o to, aby to rokovanie prebehlo jednak podľa určitých procedurálnych pravidiel. No a takisto ako našou úlohou je trošku ako radiť a navigovať aj to predsedníctvo, ako postupovať pri rokovaniach. Čiže keď niekto je nespokojný s tým, čo sa tu za posledných 20 rokov, napríklad čo vzýšlo z Európskej únie, tak ľudia sa môžu obrátiť na vás. Nemusia hneď hejtovať Európsku úniu, ale vlastne vy ste boli jeden z tých, takže... Môžu sa obrátiť, ale samozrejme hneď naša odpoveď bude, ale tá zodpovednosť je potom samozrejme na členských krajinách, lebo tie rozhodujú vrátane Slovenska. Nerozhodujeme my, úradníci. Tak a nie je to ani tým, nie je to, že jedna krajina, že niekto bude nadávať, že Nemecko, to Nemecko iba rozhoduje, to iba Francúzsko. Proste všetci sa musíte spolu dohodnúť. Opäť pozrite sa na túto miestnosť. Pekná. Každý má rovnakú stoličku, rovnakú tabuľku, veľkosť tabuľky pred sebou a každý má rovnaký čas, aby povedal svoj názor. Čiže to je tá štartovacia poloha. Samozrejme, keď sa hlasuje, tak to Nemecko má väčšiu váhu, lebo je väčšie, Francúzsko, Taliansko. Samozrejme oveľa menšiu, ako my má Malta a Cyprus, lebo sú jednoducho menšie. Ale ten hlas tu zaznieva rovnako. No, už sme si vysvetlili rozdiel medzi Radou Európy a Európskou radou, a neviem, či som to dobre povedal, Radou Európskej únie a Európskou radou. Ale človek môže byť z toho zmetený, že je Európska komisia, Európsky parlament, táto Rada Európskej únie a že prečo vôbec musí byť toľko toho a kto sa čomu venuje. No, zvládli ste to, takže tri veci ste dali dobre. Tie ďalšie tiež, vymenovanie tých dôležitých inštitúcií, ono je trošku aj viac, ale to sú tie tri hlavné. Ešte viem, že Centrálna Európska banka a to stačí. Ale keď sa pozriete na každý štát, aj na Slovensko, tak tiež máme vládu, tiež máme parlament, tiež máme inštitúcie od Národnej banky a tak ďalej. Takže obdobne to je aj v Európskej únii. Aby som to možno skúsil tak nejak polopaticky vysvetliť, alebo na príklade. Komisia to je možno ako vláda a potom Rada EÚ a Európsky parlament sú vlastne ako keby dvojkomorový parlament. Ako na Slovensku máme jedno, ale Češi majú dve, v Amerike máte Senát a snemovňu reprezentantov. Takže dajme tomu, parlament by bol niečo ako snemovňa reprezentantov a my sme ako Senát, kde sedia naozaj zástupcovia členských krajín, tak jak vo Washingtone tiež máte dvoch za každý štát v Amerike. No a to som chcel zdôrazniť, že naozaj toto je dom členských krajín, čiže aj Slovenska. Ono, keby boli tie veci jednoduchšie, tak asi by sa to ľahšie dalo zneužívať. Keď riadite niečo veľké a malo by to na starosti čo aj 5 ľudí, tak asi to asi nie je dobré. No tak áno, tak aj Európska únia zase není malá krajinka, je to relatívne veľký kolos. 500 miliónov ľudí skoro, ekonomická sila, takže na riadenie takéhoto kolosu, ktorý má samozrejme, je komplikovaný v tom, že má členské krajiny, ktoré do istej miery tiež si nechcú nehať kafrať do všetkého. Čiže to nie len my a naši niektorí Slováci, ale takýchto máte aj vo Francúzsku, alebo v Nemecku, alebo v Taliansku. Takže trošku nájsť ten balans medzi tým, čo je európske a čo je národné, je zložité. A preto tie rozhodovacie mechanizmy sú častokrát tiež veľmi zložité, až možno nepochopiteľné, ale jednoducho, aby nejak únia fungovala a my v nej, tak asi ich treba. Prečo ste sa rozhodli ísť do sveta? Prečo neurobiť niečo vlasteneckejšie doma? Keď sa by človek vlastenec, tak musí doma niečo robiť. No, taký som mal dojem, že už z toho vlasteneckého a pre Slovensko som urobil dosť za tou slovenskou vlajkou. Naozaj som už mal rôzne pozície, čo sa také európskych vecí.
No a našiel čas, kedy trošku sa treba aj posunúť a zmeniť a možno aj to slovenské, tak nejak vnášať a obhajovať aj v tých európskych štruktúrach vnútri. A niekedy je to možno aj efektívnejšie ako byť za tou len slovenskou vlajkou. Áno, to je tak, ako u nás euroskeptici najprv hovorili, že musíme vystúpiť z EÚ a potom si povedali, že nie, my ideme tam a ideme to rozbiť znútra, keď zistili, že aké sú tam platy. No, akurát vy to asi nechcete rozbiť, že? Asi áno. Akože do istej miery majú v tom pravdu, že keď chcete niečo ovplyvniť, tak musíte byť vnútri. Ale samozrejme môj postoj alebo aj cieľ je trošku iný a skôr tú úniu niekde posunúť a s tým aj Slovensko. A ako sa vám podarilo dostať na túto pozíciu generálneho riaditeľa? To ide cez nejaké výberové konanie, alebo proste povedali, že máte veľa tých plusových jednotiek a dobrých známok, tak vás poslali? No, presne tak, cez výberové konanie. Bolo vypísané, prihlásilo sa, myslím, vtedy viac ako 40 ľudí z celej únie, 2 kola, intervia a nakoniec ma vybrali, ale aj tým plusovým bodom pre mňa bolo to, že som tu už dlho, ľudia ma tu poznajú, mal som rôzne funkcie veľvyslancov v Rade Európskej únie alebo zastúpenie Slovenska. No takže aj to samozrejme človeku nahrá, no a tak som sa dostal na generálny sekretariát. Tak máme byť na čo hrdí tým pádom. No to už je na vás. Ale nebuďte taký skromný. Čiže žiadne konexie, žiadne, že nejaká obáločka s peniazmi, že dostanete ma tam. Kebyže toto človek tu skúša, myslím, že tým pádom je úplne odpísaný a nikam sa nedostane. Čiže to tu trošku funguje asi opačne možno ako niekedy u nás. A pripisujem to tomu, že jednoducho som si preskákal veľa funkciami a vecami, takže za ten čas, za tých 20 rokov naozaj človeka poznajú. A tým pádom aj toto bol dosť relevantný dôvod, prečo som dostal túto funkciu ja. A druhý dôvod je naozaj, že ma baví to, čo robím. A ma bavia aj tie oblasti, o ktorých tu rokujeme. Čiže stačí, aby ste boli šikovní, aby vás to bavilo, aj jedno, či sme Slováci alebo nie. Že to aj ja ako Slovák mám príležitosť, možnosť vstúpiť, že neberú len Francúzov, Nemcov a Talianov. Zďaleka nie. Dokonca Nemci sa sťažujú, že majú tu málo ľudí a že trošku niekedy majú preferenciu ako keby iné krajiny. Skôr je to o tom, že možno ten záujem z Nemecka není až taký na niektoré funkcie. Ale myslím, že ten Slovák má veľmi rovnaké šance ako Francúz, Nemec sa dostať na takúto pozíciu. A je ich tu veľa? Je to také, že stretávate na chodbách veľa Slovákov, ako keď prídem do Viedne, je to normálne, že tu stretne Slovákov vo Viedni, tak aj tu stretávate? Ale áno, jednoznačne, ako v tejto inštitúcii, nás je 3000, nemám presné číslo, ale nejaká stovka, možno aj viac ako 100 ľudí tu robí. Okrem iného aj moja manželka, ktorá tu už robila dávno predo mnou. Takže vám vybavila robotu, no, tak to je tá konexia. No, tak. No a ešte taká osobná otázka, že čo hovoríte na voľby? Voľby? No tak bolo to také rôzne, lebo keď človek išiel spať, tak si myslel niečo a ráno to bolo zase o niečom inom. Čiže išli ste spať smutný a ráno ste sa budili s radosťou? Skôr to bolo opačne, musím priznať. Dobre, je náš. Ale nie teda serióznejšie. Ide o to, že ako dúfam, že to, alebo tá naša nejaká európskosť a naše miesto v EÚ aj po týchto voľbách bude obdobné. Čiže nebudeme sa nejak začať veľmi vyhraňovať voči Európskej únii, nepôjdeme nejakou cestou, nazvem to susedov. A vysiela tu aj nejaký signál, že zastavovali vás na chodbách vaši kolegovia, kolegyne, že čo sa to tam u vás deje? Ľudia sa skôr pýtajú, ako nevnímam to, že by zrazu bola tu nejaká panika kvôli tomu, čo sa deje na Slovensku. Zase úprimne si povedzme, tak Slovensko je 5,5 miliónová krajina, skoro 500 miliónoch. Takže určite voľby v Nemecku sú sledovanejšia záležitosť, ale ľudia sa zaujímajú a bude sa čakať samozrejme, aké konkrétne kroky nová vláda spraví. Tak budeme len veriť a dúfať, že to dobre dopadne. Ako povedal klasik, dobre bude. Pán Javorčík, ďakujem veľmi pekne. Takisto ďakujem. Nech sa vám tu darí a možno, že si podám nejakú žiadosť o prácu, keby náhodou to u nás dopadlo zle. Dobre. Nejaké konexie. Môže byť. Ďakujem pekne. Takisto.